Nebojím sa ťa. Toto je posledné varovanie. Neviem, či sa nám všetkým podarí utiec, ale pomáci musíme. Vieme, že riskujeme, ale ide o život. Aneška je len dieťa. To dievča určite nekonalo samé. Musíme zistiť, kto ju na to naviedol. Nechaj to tak, ja to urobím, dobre? Ste na mňa tak dobrý, pán Tomka. To si nezaslúžime. Smrť pána Dietricha bude potrestaná. Už dávno mali všetci vysieť. Chcem vidieť vrahyňu svojho otca. Chcem sa jej pozrieť do očí. Dunaj k vašim službám v utorok o 20:30 na Markíze.